Ahojte všetci. Prajem vám krásny deň. Nachádzam sa zase pri mori, že sme sa kúpať s Husajnom na chvíľočku, lebo bolo nádherne od rána. Takže vám to tu ukážem, ako toto krásne dneska vyzerá. Sme pravda, že na Kleopatrinej pláži. A aký deň máte vy? Dúfam, že tiež takýto skvelý. Tam je náš bar, kde stále chodíme. Po ľavej strane hotel Aladdin Beach. Pozadí poloostrovček Valány s Kejkubackým hradom. Toto je nové napríklad, spravili takéto miesto na sedenie. Si myslím, že to vyzerá naozaj fajn. Čo je najlepšie, určite odporúčam prísť ráno okolo 8, ako sme prišli my. Nikto, absolútne nikto tu nebol a bolo tu nádherne krásne čisté more, kľudné, bez vlnky. Takže naozaj dokonale je prísť skoro ráno. Teraz je tu už viac ľudí, domáci, ale sú tu aj turisti. Čiže pomaličky prichádzajú aj turisti. Vidíte, stále je to ešte miesto na to, aby ste mohli prísť. Nejako sa zhajsené, že je to naozaj plná, nie miesto ani na sedenie. A pred nami máme Husajna, ktorý číta knihu. Pozdravujem vám z Řecku. Čekáme na vás. Bude všechno v pořádku, nebojte sa. Poď, ideme do vody. Poď. Jo, tak môžeš, ja přijdu. Dobre. Stále je to rozdiel, ako to bolo cez klasickú sezónu. Si určite pamätáte, kto tu bol v Turecku a tu Falany na Kleopatrinej pláži, že to bolo stále extrémne plno. Takže teraz je to takto príjemne. A poďme do vody. Dnes je naozaj nádherné, môžete vidieť, že žiadne vlnky, len trošku. Je to síce smutné, že je tu málo ľudí, ale zase je to príjemne, viete, že naozaj je tu extrémny kľud. Takže ja som vravela, že keď nie cez CK, tak choďte z Viedne a zažijete asi naozaj kľudnú dovolenku Valany. A keď nie tento rok, príďte na budúci rok, my to budeme určite. Dnes je naozaj nádherná voda a teplá. Paradoxne, ráno to bolo studené, ale teraz je už teplá.
Vzadu môžeme vidieť vodné športy, aj tie fungujú. A poloostrovček. Tak sa majte krásne, ja sa idem kúpať. Majte krásny deň, užívajte si ho čo najviac. A príďte, čakáme vás, výlety v Turecku vás čakajú. Ja vám spravíme krásnu exkurziu, alebo príďte na hotel, alebo niečo. Čakáme vás, majte sa krásne. Nemusíte počkať ako čarturu Česku nebo Slovensku, môžete letiť od Viden bez problému. Jakože ja vím, že máme, máte pekný karantén a tak dál, ale zítra letí jedna kamarádka od Turecku do Slovensku. Takže vy máme dám rovné informací, co stalo na cestu a tak dál. Takže mějte se krásný, přeji vám krásný den. Ahojte, majte se.